priatelia. Chcem vám uľahčiť prechod k demokracii a ujasniť všetko, čo sa tu deje. Totiž toto nie je demokracia. Dvakrát to nebudem uvádzať v úvodzovkách, vôbec sa to nepribližuje k demokracii. Usmievam sa, ale hovorím, chcem objasniť všetko, čo sa objasniť dá. A viem, že všetko tu nie je správne, chce to znova v úvodzovkách povedať na revolúciu. Revolution. V roku 2002 som bol odvolaný z funkcie. Bol som vojakom v armáde Slovenskej republiky. Všetko dopadlo takým spôsobom, ako dopadlo. Všetko sa dialo tak, ako sa dialo. Ukázal som na korupciu v armáde Slovenskej republiky. Bol som odvolaný, zbavený funkcie, následne ani pred súd a podmienečné odsúdenie za zneužitie právomocí verejného činiteľa. Podmienka na 8 mesiacov. S tým, že v tej dobe som nemohol žiadnym spôsobom sa angažovať, mohol som len podnikať. Podnikanie dopadlo tak, ako dopadlo. Všetko sa následne dialo tak, ako sa dialo. Odešiel som do Prahy. V Prahe žijem už nejakých 8 rokov. Medzi tým som skúsil Anglicko. V Anglicku som žil a videl som, ako sa to má správne demokraticky riadiť, ako správne demokracia má fungovať. Tu na uvádzam, nie je nič demokratického. Všetko sa totiž robilo podľa niečoho, nikto nevie podľa čoho. A hlavne k tomu, že súdy sú tu nás skorumpované a riadia ich ľudia, ktorí majú mysli ešte komunizmus. Sú to možno potomkovia, alebo možno aj tí, čo v komunizme súdili. Môj proces bol urobený nejakým pánom Kozolkom, Judr Kozolka Jaroslav, ktorý údajne bol v 88. roku spolupracovník EŠTB, lepšie ospravedlňujem sa, nie EŠTB, ale spravodajské služby, ktorý donášal na ľudí, ktorí chceli odísť do zahraničia. Má tam niekoľkých adeptov, ktorých udal. Tento človek ma súdil rok potom, čo som odišiel do zálohy. Zaujímavé na tom to, že počas rozsudku som uvádzal, že chcem prítomnosť funkcionárov ministerstva obrany, ako je riaditeľ štátnej správy, riaditeľ inšpekcie, vôbec to nebolo povolené. Počas prvého rozsudku som mal obrovské horúčky. Urobil som následné odvolania, vyšší súd, vojenský súd, znova proces, nič sa nedialo. Znova som bol právoplatne odsúdený s tým, že to bolo o niečo znížené. A sudca mi uvádzal, že veliteľ roty môže odsúdiť vojaka na 3 dní, s tým, že mu musí umožniť odvolanie do 7 dní. A sudca môže uväzniť na niekoľko rokov s tým, že musí umožniť to volanie do 8 dní. Celé fiasko to skončilo nad tým, že Vyšší vojenský súd to prešetroval druhýkrát, uzavreli to, nechali to tak. Potom ja som dal na ústavný vyšší súd s tým, že po 3 mesiacoch som prišiel o zamestnanie, vôbec som nemal prostriedky na súd, vôbec na žitie a som skončil. Stále to opakuje ministerstvo. Ministerstvo vôbec tomu neprikladá úvahu. Nejakým spôsobom slangovým hovorí, že vypisujem. Vôbec neriešia nič. Tým, že uvádzam, že od určitého roku sú na to, vôbec sa nerieši nič. Takže toto nie je, ako by som bola správna demokracia, to nejaký šubix z toho, čo prešlo z komunizmu a riadiť sa tými, čo boli v Politickej akadémii v Bratislave. Inak uvediem to, že Politická akadémia v Bratislave sa stala v
v roku 2003 ministerstvo obrany. Množstvo funkcionárov z politickej akadémie je stále na ministerstve obrany. Stále riadi činnosť a stále si robí svoju prácu na svojom piesku. To je všetko, čo by som chcel k našej armáde dodať a upresním ešte viacej, ale je to ťažké a pre mňa veľmi, veľmi komplikované.